Niektoré veci sú pre nás trošku komplikovanejšie z toho dôvodu, že musíme počítať celkom jasne so znížením príjmov. Ako som spomenul, tento online svet bude aj pre múzeum veľkou výzvou tak, aby pripravilo programy pre školy v takej podobe, ktoré by bola pre nich priateľná. Podľa mňa je to výzva a treba sa s tým popasovať a práve nám to ukazuje, že tá digitalizácia a podobné veci, že sú naozaj veľmi potrebné. Myslím si, že normál taký ako predtým to už nebude nikdy. Že všetci na celom svete vlastne nikdy sme neboli konfrontovaní touto situáciou a myslím si, že to poznačilo istým spôsobom všetkých nás, či pozitívne v nejakom zmysle alebo negatívne. Nemám vôbec strach, že tým, že niečo umiestnime do virtuálneho priestoru, tak budeme mať menej návštevníkov. Nie je to pravda. Takto to nefunguje. Funguje to práve naopak. Tak nás to primelo k tomu, aby sme zrýchlili niektoré projekty, ktoré sme mali už rozbehnuté. Na druhej strane si myslím, že to veľmi kriticky poukázalo na tie múzeá a galerie, ktoré doteraz utlačali tú potrebu byť digitálni a mysleli si, že to nejako prežijú. Myslím si, že teraz to ukázalo, že ten web je potrebný, že každý návštevník začína svoju návštevu dávno doma a pri pár klikoch, kedy sa rozhoduje, kde ide stráviť svoj voľný čas. V demokracii ten človek má byť otvorený, tolerantný, má vedieť prijímať isté a iné podnety. Treba mu ukázať naozaj aj tú pestrosť, proste naozaj, že svet nie je unilaterálny, že ľudia majú rôzne názory, máme tu ľudí rôznych presvedčení, rôznych národností, treba naozaj, že tá spoločnosť, tá demokratická je, by mala byť otvorená, vlastne tá kultúra by mala vychovať v takej tej otvorenosti.